Eduard Chmelár opäť bez servitky. Vo svojej najnovšej výbušnej úvahe si neberie servitku pred ústa a odhaluje pokrytectvo politických pós. Tentokrát si pod lupu berie Zuzanu Čaputovú a tvrdí, že spoločnosť nemôže zjednotiť kult osobnosti, ale len silná, autentická myšlienka. Vypočujte si ostrý prejav, ktorý rozprúdil vášne naprieč Slovenskom. Zuzana Čaputová sa rozhodla pracovať na zvýšení súdržnosti Slovenska. Tá Čaputová, ktorá rozdelila Slovensko tak ako málo kto. Tá Čaputová, ktorá odmietala príjmať opozíciu a namyslene jej odkazovala, že prezidentský palác nie je pre každého. Tá Čaputová, ktorá po vymenovaní Ficovej vlády ignorovala stretnutia s premiérom a predsedom parlamentu. Tá Čaputová, ktorá odmietala žiadosti o stretnutie zástupcov protifašistických bojovníkov, matičiarov, ateistov, pacifistov, ľavičiarov, a kým si neomotala okolo prsta novú šéfku Konfederácie odborových zväzov aj odborárov. To ona začala s praxou, ktorá sa medzi tým stala v tejto spoločnosti patologickou. S rozdeľovaním ľudí na tých, ktorí si zaslúžia verejné uznanie a na tých, ktorí nepatria do slušnej spoločnosti, tak ako ju deformujúco zadefinovala progresivistická ideológia. To je niečo podobné, ako keby vlk nahováral kozliatkám, že chce byť s nimi kamarát. A z rozprávky vieme, ako sa to skončilo. Nepomohol ani hlások ukutý na tenko. Zuzana Čaputová si zvykla na to, že jej nekritické publikum dáva nepríjemné otázky ako Fico prezidentovi Ruska. Ale na túto úlohu nemá. Musela by začať tým, že by verejne priznala chyby, ktoré napáchala, že by prestala pohrdať ľuďmi inými ako je ona, že by prestala ostrakizovať ľudí, s ktorými nesúhlasí. A na to je príliš márnomyselná a falošná. Iba že by konečne vyšla z tej pózy, prestala sa kúpať v lichôtkach a začala sa prihovárať ľuďom, ktorých doteraz ignorovala. Nič také v jej osobnostnej výbave nevidím. Snáď sa mýlim. Ale je mi to dosť jedno, lebo ako som už upozornil mnohokrát, zjednotiť spoločnosť môže len myšlienka, nie póza a už vôbec nie umelo vytváraný kult. Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita, toto je Slovensko.